Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, ako si spravíme takúto fotomontáž takéhoto opuchnutého prstu. Takže ideme na to. Zatvoríme. Otvoríme si fotografiu. Tu chytím. Tu pustím. V prvom rade si ju vyrežeme. Takže dvojité večko. Select subjekt. Zoom, približím, pozriem sa, ako mi to vyrezalo. Držím shift, pridávam k výberu, keď chcem ešte dovyberať. Aj tu držím shift, toto si ešte tam pridám. Aj toto. Shift, dobre, aj tu držím shift. Pridám, z tejto strany tiež. OK, tu držím Alt a odznačím, čo nechcem. Toto biele tam nechcem ani tu. Dobre, toto je OK. A držím Shift a pridám ešte tento limec. Dobre, Z-ko, zoom, odzoomujem. M-ko stlačím a Select and Mask. Dobre. Dobre, tu si nastavím čiernu do pozadia na 100% a pozriem sa, ako mi to vyrezalo celkom dobre, ale tu si ešte doladím okraje, takže kliknem na túto ikonku, zväčším si ju trošku, držím Alt a práve tlačítko na myši posúvam doprava doľava a takto pochodím, kde sa mi to nezdá, ale myslím, že to je celkom OK. Radius 1, smooth môžem nastaviť na menej 1, kontrast 1, shift edge minus 14 a dám new layer with layer mask. To mi spraví do novej masky a do novej vrstvy. OK. Dobre. Keď to mám takto pripravené, zazoomujem, pozriem, hop, zoom. Tu si to ešte doladím, takže kliknem na masku, stlačím Bčko, štetec. Pravím, zmenším takto, tu si nastavím opacity na 100. A tu pridávam tie vlasy, ktoré mi tam sú priesvitné a ktoré tam chcem vrátiť. Tak. Dobre, OK, necháme to začať tak. Teraz si tam pridáme ten prst. Otvorím si, tu mám odfotený zvlášť zbližšia, aby bol trošku v lepšom rozlišení, ale je trochu rozmazaný, to doladíme, takže dvojité večko, to je quick selection a takto si ho pekne obkreslím. Znovu dám select and mask. Vidím, že ho mám trošku kostrbaté, takže dám smooth, nech mi to pekne vyhladí a kontrast 7, smooth môžem dať ešte viac, aby to bolo také hladké okolo. Môže byť asi takto. OK. Dobre, pravím na masku a dám aplikovať. Aplikovať masku, večko, mutu, držím a tu pustím. Tak, teraz si trochu doladíme veľkosť a farbu, takže večko, kliknem do rohu, držím shift, zmenším si ho trochu, natočím si ho trochu a si dajme tomu tak, aby sa mi prekryla tá krajná hrana, asi takto. Dobre, teraz si dám znovu CTRL-T a dáme si, že warp a tu si takto zväčším o tom bachnutom. Asi takto, spravíme si z toho taký mega VR. Tak a tuto si to napasujem na ten prst. Ako baseballka. Asi takto, tu takto. No, takto dáme, OK. Tu tak. Ešte môžeme tak. Enter. Teraz mám kliknem na tej vrstve, kliknem na masku. A Bčkom štetcom budem do tej masky kresliť čiernou
aby som si zjemnil tento okraj spodná, aby to tam pasovalo, takže takto budem kresliť do toho. A vidím, že sa mi to tam, hop, zazumujem. Bčko. Keď sa mi tam takto stráca, tak ešte Včko. Kliknem, držím Ctrl a takto si to tam dopasujem. Držím Ctrl, OK. Dobre, to má riadnu bez boku. Ale farebne ho trošku doladíme, kliknem na túto vrstvu, na ikonku, vlastne na náhľad toho prstu. Dám si Ctrl B. Vidím, že to je trochu dožlta, tak uberem žltej. Pridám to trošku takto do modrá. A ešte levels, Ctrl L, levels a trochu ho zosvetlím. Asi takto, nech mi to tuto pasuje ten prechod a vrch už môže byť trošku iný. Takto, dáme tomu. OK, toto je 100%, ešte pozriem. Ukáž. Tuto tento hrboček ešte trošku dadne, takže kliknem na masku, zazumujem, Bčko, hardness na 94, veľkosť na 26 a čiernou. Toto ešte takto môžem narovnať. Zarovnať. OK. Ešte kliknem na tú ikonku, ešte to doladím farebne, Ctrl-L, levels. A týmto si to trochu zosvetlím, týmto spodným jazdcom. Asi takto. Dobre. Teraz si to trošku zostrime ten prst, lebo je malinko rozmazaný. Takže Ctrl J, má kliknuté na vrstve tejto s prstom, stlačím Ctrl J, tá sa mi namnoží alebo nakopíruje. Kliknem na ikonku alebo na ten náhľad toho prstu, idem na Filter, Order a High Pass. Tu vidím, že čím dám väčšiu silu, tým sa mi zobrazuje viacej detailov. Ale my to chcem akurát tak, aby sa mi zobrazili nie moc silné, takže možno voľakých 7, OK. Držím Alt, dám to aplikovať presne na tú vrstvu pod ňou a nastavím to na overlay. Vidím, že keď zapnem, vypnem vrstvu, tak sa to doostri, ale je to dosť silné, takže opacity nastavím na nejakých 50%. OK, a ešte tuto do tej vrchnej masky Bčkom si túto hranu trochu zmažem, nech to nie je také tmavé. Takže znovu čiernou a tuto na túto stranu, aby sme tam nemali. Dobre, takže takto je to super. OK, pre istotu si to uložíme, Ctrl S. OK, teraz si tam spravíme ten červený vrch, akože to je buchnuté, takže dáme novú prázdnu vrstvu. Dáme si takúto nejakú červenú farbu a Bčkom, štetcom, takto nakreslím červenú farbu na prste. Držím Alt, aplikujem na prst, prekrytie nastavíme na overlay. Vidíme, že to je silné, takže opacity dáme na nejakých 50%. A ešte tam dáme ďalšiu farbu, takže nová vrstva, držím Alt, aplikujem. A dáme tam ešte nejakú takú akúto fialovo modrú, OK. Bčko tu dáme niekde sem a sem, takto. Pozrieme na prekrytie, môže byť soft light. Vidíme, aké to je predtým, potom. A ešte môžeme dať ďalšiu, knovu aplikujem a môžeme dať nejakú, dajme tomu takúto žltú. To dáme treba sem. Znovu prekrytie. Soft light a tamto opacity môžeme dať na nejakých 40 alebo na 30. Tak. Dobre. Keď to máme takto nachystané, hodíme si tam pozadie. Otvorím, tu som si stiahol takúto dielničku. Držím shift, zväčším ju na celé alebo ešte väčšie. Tak, hodím ju pod všetky vrstvy, okrem tej spodnej. Nastavím si to asi, ako by som to chcel, možno takto nejak, nech tam ten prst vynikne. Dajme tomu takto a rozmažeme si to tak, že ideme na filter,
Blur Gallery a dáme tam Tilt Shift. Tu si nastavím silu toho rozmazania a tu si to pekne posuním, odkade to má ísť, takže tá skrinka môže byť teoreticky ešte ostrá, vzadu sa to už môže rozmazávať. Nedáme to až tak moc. Dáme to možno takto a dáme tam aj šum trochu, aby to bolo, aby to tam lepšie pasovalo. Dobre, OK. Dobre, teraz vidím, že na tom prste mám túto ešte bielu hranu, takže kliknem na vrchnú vrstvu, kliknem na ďalšiu, držím Alt, aplikujem na tú podňu, to sa vlastne aplikuje na ten prst. Kliknem si treba sem na takú tmavšiu farbu a bečkom štecom zatrem tú bielu hranu, nech sa mi to tam tak neleskne. Tak, pozrieme sa predtým, potom, no. Opacity možno na nejakých 90, nech to nie je také silné, ale je to OK. Dobre, teraz vidím, že tuto mám ešte nejaké biele vlasy, takže tu mám vystrihnutú osobu, kliknem na novú vrstvu, držím Alt, aplikujem tú vrstvu len na to vyrezané a budem kresliť do tej vrstvy, teraz je prázdna, tak znovu si dám Ičko, oberiem si farbu odtiaľ, to takú tmavú a Bčkom štecom, takto si zafarbím tie biele vlasy. Tak. A tuto obočí. Ja nemám obočí. A tuto trochu ucho. Dobre, OK. Teraz kliknem na vystrihnutú postavu, na ikonku. Ctrl-L, levels a trochu si ju malinko zosvetlím. Takisto zosvetlím aj ten prst ešte, kliknem na to CTRL-L, aby mi to tam zaspasovalo, to je kusok. OK, teraz si trochu zosvetlím oči, kliknem na samý vrch, držím túto ikonku, stlačím, dám levels, a takto si to preženiem. Dobre, mám kliknuté na maske, CTRL-I, a Bčko štecom bielým si takto zosvetlím trochu oči. Vidím, že je to moc. Xkom tuto zmažem kusok a Včko opacity. Opacity dám možno na 30% bude stačiť. OK. Teraz ešte dáme okolo toho prstu tie také vlnovky, takže nová vrstva, Bčko štetec bielý 100%, hardness 100%, veľkosť nejakých 20 a takto spravím takú vlnovku. Môže byť taká hociaká. Mám ju označenú, držím Alt, presuniem si sem, trochu ju nahnem, držím Alt, presuniem, otočím si ju do druhej strany takto a ešte možno držím Alt, presuniem takto, držím Alt, presuniem sem. Dobre, a keď si to chcem ešte celé farebne doladiť, kliknem na vrchnú vrstvu, stlačím Ctrl Shift Alt E, to mi spojí všetky vrstvy do jednej a idem filter, kamera raw filter, a tu si to ešte doladím, tu mám basic, dáme tomu do modra alebo do žlta, dáme to takto do modra trochu, do červená, do žlta, alebo do zelená, lepšie povedané sa mi to páči viac, highlighty stiahnem, tiene trošku vyťahnem, dáme tam trošku čiernej textúre, nech sa mi trošku zvýraznia hrany, clarity, dobre, saturácii môžeme to trošku prehnať tiež, OK, toto si stiahnem, teraz si dám krivky, idem do modrej, tu si stiahnem trošku žltej a tu vyťahnem modrej, modrú. OK, idem ešte do Color Mixer. Tu mám Hue, kliknem na túto ikonku a teraz, kde chcem s farbou pracovať, tak do toho kliknem. Napríklad túto chcem hnedu a vidím, že Hue sa mi mení z tej farby, čo som na ňu klikol. Takže dáme tomu takto trochu do červená. Saturáciu pridám, hop. Luminance stmavím, zosvetlím. Dajme tomu takto. OK.
zatvorím, teraz si dám ešte efekt, dám si vinetu okolo, tak, a ešte šum, ten si dáme trošku taký silnejší. OK, a ešte calibration, hue, tuto dolnú si dáme doľava, toto trochu doprava alebo doľava, jak sa vám páči. Toto si dám trochu do žltá a toto takto do zelená. Keď sa mi to takto páči, dám OK. A ešte si túto stmavím trochu dole. Takže kliknem na vrchnú vrstvu, kliknem na novú vrstvu, stlačím Bčko, štetec, čierny, pravým kliknem, hardness na 0, zväčším to na nejakých, ja neviem, ešte väčšie, takto. Držím Alt doprava doľava pravým tlačítkom myši. A opacity si dám na nejakých 22 a tuto si to takto ešte zatmavím. Aj toto môžem zatmaviť. Tak, obrázok máme hotový. Tak toto vypadalo predtým. A takto potom, keď sme to vyrezali a upravili. Dúfam, že sa naučili znovu niečo nové. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like alebo odber a ak máte nejaké nápady na tutoriály, môžete kľudne napísať do komentu. Majte sa!